Ahojte fanúšikovia, ahojte Vasky Ugandi. Čiže Vasky Ugand, bývalý londýnsky Vasky Ugand. A dneska začíname vlog z Hnúšte. A hneď takto na začiatok vlogu takúto peknú spomínku na kandidatúru na prezidenta Martina Daňu. Si zoberte, že jak dávno boli voľby a jeho vlastne plagát je stále tu. V centre Hnúšte. Tu je jeden a tam vlastne z druhej strany si ukážeme ešte druhý. Ale Martin Daňo, kandidát na prezidenta. Od tej doby to tu stále je. Takže takáto pekná spomienka, vlastne tu je jeden plagát a tam z druhej strany bude druhý. Vezme to takto, bez strihu. Na druhú stranu Hnúšte. A dnes si zároveň ukážem aj jedno také dosť pekné miesto, zaujímavé miesto Hnúšti, a to je jeden taký starší turecký most. Turecký most, ktorý sa tu nachádza od tej doby, vlastne ako boli Turci tu na Slovensku. Takže takto idem cez hlavnú cestu. Hnúšti, pozrite sa, a tu od tej doby, ako boli prezidentské voľby, stále tu, pozrite sa, ešte stále je tu plagát, alebo sú plagáty mesie Martinka, alebo Martina Daňa v prezidentskej kandidatúre. Tu je ďalší plagát. Martin Daňo. Vidíte to? Pekné niečo. Krásne niečo, ako hovorí Rudovanský. Krásne niečo. Takže to je hneď takto na začiatok vlogu. Takáto spomienka. Si zoberte, že od tej doby, ako boli prezidentské voľby, tak toto stále je. A tam je, myslím, že ďalší. Pokiaľ sa nepletiem. To máme na meste Hnúšti. Takže, ak toto Martin Daňo bude vidieť, tak bude mať ešte možno aj radosť, že sa na ňu Hnúšti nezabudlo. A že od tej doby, ako to tu je, vlastne pozrite sa, tam je ďalší. Aha. Po tej doby, ako boli prezidentské voľby, tak stále sú tu plagáty. Hneď na úvod videa takýto vstup. Tu ďalší plagát. Už je trošku taký ďalší plagát, aha. Už je trošku taký zničený. Tam je ďalší, aha. Celé námestie. Celé námestie je takto pekne označené. A dneska trošku duchu spomienok na kandidatúru Martina Daňa. Na prezidentskú kandidatúru. Pozrite sa, ďalší plagát. Martin Daňa, a už je trošku ničený. A celé námestie vlastne by sme mohli takto obísť. A je to tu vlastne od tej doby, ako boli voľby. Pekné niečo. Pekné niečo. No, ľudia, takže pozrite sa ďalší. Každý jeden strop proste označený Martin Daňo, pozrite sa. Každý jeden strop označený od tej doby, ako boli prezidentské voľby. Takže keď toto Martin Daňo sleduje, tak bude mať asi radosť. A dneska si ľudia ukážeme Hnúšti v tomto krásnom slovenskom meste. Ten spomínaný turecký most, o ktorom sa vlastne ani nevie.
potom vedia vlastne iba občania Núšťa alebo ľudia, ktorí pochádzajú tu z tohto okolia. Je to most, ktorý je veľmi starý. Je niekoľko stáročí starý. Turecký most. No a dneska taký tiež zaujímavý vlog. Som tu osamotne, bol z mojej polovičky. Je trošku zamračené, také trošku pod mrakom. Tak sa nehnevajte, ak bude trošku znižená kvalita obrazu. Ale ideme, ľudia, dneska k starému tureckému mostu. Myslím, že sú oni dva, ale nie som si úplne istý. Ale jeden z nich určite dneska nájdeme v dnešnom vlogu. Takže ja pomaly kráčam k tureckému mostu. A pozrite sa, koho sucha je tu. Schválne na námestí. Takže dneska sme začali spomienkou na prezidentskú kandidatúru Martina Daňa. Dodneska sú tu plakáty, to znamená, že fanúšikovia alebo vlaskí legendy sú všade. Všade. Takže asi takto. Jan Francisci Rimavský. On tak zbrzal imavosť. Súka Jana Francistiho. Núšti. No. Nádeje, nádeje, jarabe, nádeje. Čože sa mi v svete podľa vás nedeje? Veď ste mi nevidné, veď ste vy mne sveté. Ale beda, keď ste zlým svetom prekliaté. Fíva. Jan Francisci Rimavský. Rímavá, rímavá, rímavočka moja. Už mi je malička tá vodička tvoja. Veď sa poplavíme cez búrky krútňavy, ej, lebo cez búrky vodia cez tie slávy. Tá zaujímavosť dneska. Ja sa pomaly presuniem, ľudia, k tomu tureckému mostu. Takže dneska sme začali takto trošku netradične, hneď takouto spomienkou. Martin Daň má určite radosť, alebo bude mať radosť, keď to uvidí. A ideme teda k tureckému mostu, k Núšti. K tureckému mostu, k Núšti. Takže tak, ideme. Dneska mám to trošku aj s turistikou. Som sa vydal smerom od Núšte na Klenovec. A pozrite sa, tu je aj tabuľa, je tu turecký most. Turecký most, pozrite sa. Aj na internete sa dá nájsť. A oni vlastne, tu je tabuľa a tu niekde po ľavej strane by to malo byť. Tak uvidíme. Taká spomienka na históriu, takisto. Tu je tabuľa a ona bude vlastne tu z tej strany, myslím. Z druhej strany. Turecký most. Tak ho ideme nájsť. Je to taká kultúrna pamiatka. On bude niekde tu z tej strany. Dneska nádherne. Nádherne. Dúfam, že má Martin Daňov radosť z tohto videa. Že má toľko fanúšikov v Núšti. No a ideme teda hľadať tento turecký most. Našiel som ho, ľudia. Vlastne vám to bolo hneď na poti, tam jak je tá tabula, tak asi tak 150 metrov z druhej strany je tento starý turecký most. Musí to byť strašne starý most, keď si tak vezmete. Lebo vlastne kedy tu boli Turci?
Oni tu boli strašne dávno. Pozrime sa, tu je aj informačná tabula zrejme. Ale tu je ešte vlastne turecký most. Turecký most, jednoklembový, kamenný most v Núšti. Aha. Tak aj v Poltári potom bol Tisovci. Na tento turecký jednoklembový most, kamenný most v Núšti, Maši. Pôvodný stav, a to je z roku 2012 až 2015. Na nič, ľudia, tak sa ho ideme na ne podívať. Kto vie, kedy ho postavili? V 16. storočí. Tak si hovorí, že svieti na moste z obdobia tureckého pustošenia zo 16. storočia. Aby to bola pravda, most by mal takmer 500 rokov. Čiže. Pod 100 rokov starý most, ľudia. Pod 100 rokov starý most. Ja ho skúsim vziať takto z boku, trošku, nafilmovať. Ale pekné toto je. Ak pojedem cez ten most na druhú stranu, pozrite sa, tu sú takéto schody. Tak to je strašne starý most. Žiaľ, ale je to spomienka na nepekné obdobie. Pretože vlastne vtedy Turci pustošili Slovensko, vypaľovali dediny v tom období a proste robili skazu. Ale tento most je vlastne z toho obdobia. Pozrite sa, ešte tu je tento most, tu sú ešte skaly toho mosta. Rovne na nich stojím. Je tu starý most, 500 rokov. Idem na chvíľku sadnúť sem z tejto strany. To vlastne spomienka na históriu takisto. Turecký most. Škoda, že to nemá svoju polovičku. Tá bohužiaľ je v práci. Nie je momentálne so mnou. Pracuje, maká. Takže som ju sem nemohol vziať. A budúce láska, kde sem vezmem. Takže. Pozrite sa, starý turecký most zo 16. storočia. Núšti. Pekné miesto, pekný most, ale bohužiaľ zo smutného obdobia kvôli tomu, že vlastne Turci neboli vtedy k Slovákom veľmi priateľskí. No a práve preto je to obdobie také smutné, proste delí sa strašné veci. A toto je vlastne spomienka na to obdobie. A takýto kolorát. Takáto hlavička. Tak, natočil som dneska videjko. Takisto, aby sme vedeli. Pozrite sa, ľudia. Dokonca Poliaci tu boli. Sú tu nejaké poľské tabule. Strižoviec Poľska.
Polska. Ty je. Čo sa človek nedozvie? Čo sa človek nedozvie? No, ľudia, takže to bolo krátke videjko. Vzhľadom k tomu, že vlastne patrilo by sa robiť spomienku na prezidentské voľby, tak som urobil vlastne záznam v centre mesta Hnúšti, kde sú stále ešte aj po takej dlhej dobe plagáty mestského Martinka, Martina Daňa. A chcel som vám ukázať túto vec, tento starý most. Tento starý turecký most z toho dôvodu, že tento most je síce pekný, je to starý most, 500 rokov, ak je to pravda, že je to z 16. storočia, ale žiaľ je to z toho smutného obdobia. Preto by si ľudia mali vážiť viacej aj iných ľudí, aj ľudí inej národnosti, aby už sa takéto zlé veci nediali. A ide sa ďalej. Dneska takýto netradičný blok so spomienkou na voľby a zároveň, aby som poukázal trošku aj na históriu a na tú smutnejšiu stránku histórie na Slovensku. Turecký most, krásny most, nádherný. Môže ešte vydržiť ďalších 500 rokov, ale žiaľ zo smutného obdobia, kedy Turci vlastne vypalovali a robili zle. Takže tak. Máte sa zatiaľ krásne, ľudia. A ja sa teším na ďalší vlog. A držím palce, nech sa v živote darí Martinovi Daňovi a Jordovi Vaskému, ktorý by sa mal zrejme čoskoro dostať vonku z väzby. Takže tak, majte sa krásne. Vidím sa pri ďalšom vlogu. Pa, pa.